Ja som bola od malička absolútny knihomol a vždy som milovala knihy a všade som chodila s knihami. A postupne som repertoár kníh rozšírila o audioknihy. Je to pre mňa absolútne zmysluplne strávený čas, ktorý aj si oddychnem, aj sa všeličo dozviem a hlavne mi je pritom pekne. Je to projekt, v rámci ktorého sa spojí veľmi veľa ľudí rôznych profesí. Či už sú to spisovatelia, ktorí napíšu nejakú poviedku o tom, ako v ich podaní to súčasné Slovensko vyzerá. Sú tam rôzni režiséri, ktorí dajú svoju koncepciu toho, ako by ten text mal vyzerať. Sú tam samozrejme hudobníci, sú tam výtvarníci, sú tam herci, ktorí to celé načítajú a dajú tomu nejakú svoju neopakovateľnú podobu. Ja to považujem za naozaj veľký počín. Myslím si, že to pre diváka bude taká tá fajnšmekrovinka, že si nájdu tam každý to svoje, lebo tí autori a tá zmes tie mená autorov, je to taký zvláštny kompilát. Ja som fanúšikom audiokníh a je pravda, že je to zase niečo iné. Je to už niečo medzi obyčajnou literatúrou a dramatickým umením. A dobrá audiokniha vie človeka rovnako pohltiť ako klasická kniha a dokáže častokrát sprostredkovať ešte lepší zážitok. Mnohí moji priatelia už temer nečítajú, len počúvajú audioknihy, čiže verím, že je to jeden zo žánrov budúcnosti. Stačí sa pozrieť, aké sú úspešné rôzne podcasty. A tí, čo, dajme tomu, nemajú radi audioknihy, majú tiež dobrú správu, pretože knihy budú aj v printovej verzii, takže interpreta im nebude nanútená, ale môžu si nanútiť svoju vlastnú čítaním v pokoji svojho domova. Zbierka poviedok od popredných slovenských autorov, ktoré čítajú najlepšie hlasy domácej umeleckej scény.